Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom sledovaní správ divadla Arena. Napriek tomu, že od uzavretia Starého mostu je opäť ťažšie sa k nám dostať, dúfame, že si k nám nájdete svoju cestu. Čo máme pre vás pripravené na tento týždeň, sa dozviete v najbližších minútach. V pondelok začíname Rozmer s Holmou, ktorý mal premiéru na konci minulého roka. Inscenácia je aktuálna aj v dnešných časoch, keď demokracia neprináša pocit slobody a človek si čím ďalej viac uvedomuje stratu vlastnej identity. V takomto stave sa nachádza aj postava Johana Rozmera v podaní Roberta Rota. V útorok sa na dosky divadla Arena vracia obľúbená komédia Arzenik a staré dámy. Opäť môžete vidieť Táňu Pauhofovú a Gabiku Dzurikovú v postavách starých dám, ktorých koničkom je láskavé vraždenie starých osamelých pánov. V postave Jonathana Brewstera môžete vidieť alternujúceho sa Petra Kadlečíka. V stredu si na svoje prídu všetci milovníci jazzovej hudby, pretože v rámci pravidelného jazzu v divadle Arena bude vystupovať Martin Valihora Trio. Rituálny kúpeľ mikve a osudy 8 žien, ktoré sú univerzálne pre všetky náboženstva či národy. Už 5. sezónu máte možnosť vidieť tento komorný príbeh v divadle Arena. Ľudské a milenecké vzťahy sú to, čo je človeku najbližšie, lebo ich zažíva denne. O tom je aj hra súčasného britského dramatika Patricka Marbra Closer na dotyk. Nekonečnou podôb lásky, túžby a zrady. 4 ľudia, 4 vzťahy vo štvrtok. O tom, že vzťahy sú naozaj komplikované a najmä tie milenecké, hovorí aj hra Perfect Days, ktorú hráme nasledujúci deň. Aké ťažké je vysporiadať sa so starnutím a túžbou po dieťati vám odhalí táto romantická komédia. Pre všetkých priaznicov muzikálov má divadlo Arena na repertoári broadwayský muzikál Rent. Ako inak, aj ten sebe obsahuje posolstvo medziľudských vzťahov, túžbu niečo dosiahnuť, nájsť v ňom svoje miesto, ale aj lásku. Keďže opäť máme na repertoári inscenáciu Arzenik a staré dámy, v reportáži sa dozviete od Ľuboša Kostelného, aké obťažné a náročné je hrať v tejto inscenácii. Veď tu je telo, ktoré je mŕtve! Pravdaže! No veď ja vás nemôžem predsa zavolať políciu, tak čo máme? Počas skúšky Arzeniku a starých dám sme zastihli herca Ľuboša Kostelného. Chcela by som sa ho spýtať, ako sa mu táto postava hrá. Hráte veľmi v nezvyčajných kulisách, je to vlastne taký domček, ktorý sa aj hýbe. No, ten domček je celý vlastne taká šikmina. On sa takto my potom hýbe a my potom chodíme a on teda častokrát to vnútorné ucho, kde metocentrum tej rovnováhy celkom dá zabrať, teda táto scéna, že naozaj niekedy mám pocit, že úplne, že padnem. Ale padnem z takého naozaj iného dôvodu, ako že som opitý, alebo čo. A možno taká otázka, čo majú diváci najradšej, že veselé historky z nakrúcania, a keďže hráte komédiu, zažívate tam nejaké kouzla nechceného, kde sa pobaviť? No je to skôr takéto, vy ste povedali, že počas skúšky. No, my sme toto skúšame viac ako hráme, mám taký pocit, pretože sa to preskúšava. Aj teraz preskúšavame vlastne jednu postavu, kvôli ktorej sme to nemohli túto sezónu hrať. A mám pocit naozaj, že toto je inscenácia, ktorá má najdlhšie skúšobné obdobie, aké som kedy ja zažil. A ako sa vám hrá so starými dámami, ktoré paradoxne stvárňujú mladé krásne herečky Gabika Dzuriková a Táňa Pauhofová? To hrali starí páni, teda pôvodne, len nakoľko sa ozvali nejakí vlastníci práv, že to nemôžu hrať muži, no prosto nejaký nezmysel tam vznikol, tak to vlastne preskúšali to tieto dve mladé herečky, kolegyne z môjho domovského divadla, z Národného, s ktorým sa poznám, s Táňou hrám teda akože takmer všetko, čo v tom Národnom divadle spolu hráme, a takže pre mňa sú tieto kolegyne, cítim sa ako doma. Svoju pikošku vám prezradí Zdenka a to je na tento týždeň od nás naozaj všetko. Dovidenia. Marek Majský, Martin Mňahončák, Braňo Deák, Juraj Loj a Ján Jackoviak. Tak toto je tá sľúbená petica mien slovenských sex symbolov, ktorí sa u nás v divadle Arena až podozrivo často stretávajú. No to som zvedavá, čo na nás chystajú. Dovi!